Toto je kryštalizácia z roztoku. Vytvárame pekné kryštalíky modrej skalice alebo soli. Vďaka novým pomôckam v chemickom laboratóriu teraz môžu žiaci poskladať modely napríklad kyseliny octovej, mravčej či DNA, robiť jednoduché i zložitejšie pokusy, na biológii chytiť do ruky srdce, pečeň či mozog, pozrieť si, ako vyzerá zvnútra ucho, oko a iné ľudské orgány. Štátny inštitút odborného vzdelávania vybral túto základnú školu na základe obhliadky a pozitívneho hodnotenia medzi pilotné školy v rámci projektu Podpora profesijnej orientácie žiakov základnej školy na odborné vzdelávanie a prípravu prostredníctvom rozvoja polytechnickej výchovy zameranej na rozvoj pracovných zručností a práca s talentami. A myslím si, že je to veľmi dobré, keď deti získavajú aj takéto praktické skúsenosti, môžu sa zoznámiť v tej fyzikálnej, chemickej učebni, takými vecami, ku ktorým možno si vytvoria v budúcnosti vzťah a bude to práve ten rozhodujúci moment, ktorý ich ovplyvní pri výbere ďalšieho štúdia. V súčasnosti sa projekt realizuje na 49 vybraných pilotných základných školách na Slovensku. V Trenčianskom kraji bolo vybratých 7 škôl, z toho v Prievidskom okrese práve základná škola na ulici Rastislavova. Veľmi ma teší, ako ste spomenuli, že škola už pomocky využíva. Sú na slovenské školy, ktoré ešte nevyužívajú pomocky a čakajú na školenie. Preto som hrdá na to, že táto škola, ako aj ďalšie moje pilotné školy v tomto kraji, pomocky používajú. Projekt prináša modernizáciu obsahu vzdelávania žiakov základných škôl v oblasti človek a príroda, to sú biológia, fyzika, chémia, a človek a svet práce, teda technika. Veľkú radosť neskrýval dlhoročný učiteľ praktického vyučovania a bývalý riaditeľ školy. Ako jediní sme si zachovali dielne a takéto podobe, ako vy vidíte, samozrejme, že teraz sú už modernizované, ale pre mňa bolo vždy dôležité vychovať deti v technike a vedel som, že technika musí prísť znovu naspäť do škôl, pretože to je budúcnosť, základ pre ďalšie vzdelávanie na stredných školách. A čo všetko do dielni pribudlo? Je to od základných pílok, obrábacích ručných nástrojov po elektrické nástroje. A samozrejme, že každý, ktorý to obehne tu a pozrie si tie nové pomocky, tak sa zastaví pri tom, čo je špička, a to je na základnej škole mať sústruh na drevo a na kov. Tak si myslím, že to je naozaj tá čerešnička na torte. Je to projekt síce náročný na realizáciu. Kolegovia, ktorí sú poverení zaviesť tento projekt do praxe, tak určite je to ťažká úloha popri ich normálne bežných povinnostiach. Ja im touto cestou iba môžem poďakovať a byť vďačná. A samozrejme, celá tá realizácia projektu posunula a posunie, predpokladám, celý ten výchovno vzdelávací proces naozaj o veľký krok. Zoznámiť sa s projektom a pozrieť si moderne vybavené učebne si mohli v piatok 6. júna žiaci zo Sebedražia a Cígľa, ale aj široká verejnosť na Dni otvorených dverí. A dúfam len, že tento projekt do budúcnosti dá také smerovanie aj ostatným školám a že ministerstvo nájde ďalšie peniaze aj pre ostatné školy, aby mohli byť tiež vybavené takýmito pomôckami. Snažíme sa získavať mimo rozpočtové prostriedky a práve tu si myslím, že je príležitosť pre školy zapojiť sa do takýchto výziev a snažiť sa tieto prostriedky získať takýmto spôsobom. Projektom chcú presviečať žiakov, ale aj ich rodičov, že remeslo má zlaté dno. Aj takto sa možno podarí znížiť alarmujúcu nezamestnanosť. Práve výber vhodnej strednej školy dáva deťom šancu neskôr sa úspešne zamestnať.